Čaute, idem pokračovať ďalej s predstavovaním stránky a keby vám to prišlo pomale, tak kľudne vpravo dole si viete zrýchliť to video, si viete dať prehrávanie trošku rýchlejšie, keby vám trebalo. Takže poďme si predstaviť ďalej stránku, čiže posledné bolo toto tu a ideme na tie recenzie. Čiže budem tu mať takéto 3 guličky alebo kruhy. Vždy, keď kliknem na daný kruh, tak sa má tá recenzia zobraziť, ktorá patrí k tomu kruhu. Čiže 3 kruhy vedľa seba, takisto aj 3 recenzie sú tu vedľa seba. Takže ja som na tej prvej teraz. Keď kliknem na druhú guličku, druhá gulička dostane farbu a zároveň z tej pravej strany mi príde táto stredná recenzia. No a keď kliknem na túto poslednú guličku, tak by mala byť napravo, tak som to aj robil, aby to tak aj logicky sedelo. Takže keď kliknem na tú pravú guličku, z pravej strany príde recenzia. No a teraz keď kliknem na tú strednú guličku, tak z ľavej strany mi tá recenzia príde, čiže aby to tak aj sedelo, aby som sa pohyboval zľava doprava alebo sprava doľava, podľa toho, kde klikám na tú guličku, tak aj z tej danej strany mi príde tá recenzia. Čiže toto už je JavaScript, použijeme jQuery na zjednodušenie písania JavaScriptu, CSS-kom nastavíme design, čiže vyfarbíme si iba tú časť slova, ktorú chceme v tej danej vete. Takže toto je tá funkcia JavaScriptom a môžeme ísť ďalej. Máme tu zase vždy opakujúce sa tie trojuholníky, čiže dva sú tu na sebe, jeden farebný, jeden ten tmavý a tu je dole zase tmavý. Budeme riešiť aj tú z-ovú os, čiže nie len x a y, ale aj z-ovú, čo má byť nad niečím alebo pod niečím. Čiže tieto trojuholníky majú byť nad touto sekciou tu, v ktorej sú. A to bude taká tá z-ová os. Môžem otvoriť Developer Tools, dám si preskúmať. A tu by som mal mať tento trojuholník jeden. On tu až tak extra nesvieti, ale je tam. Čiže nemá výšku, nastavenú šírku má, ale môžem prísť sem a tuto niekde by som mal mať asi aj z-index CSS vlastnosť. No vlastne tuto to mám. Čiže tento rodič má v sebe jeden trojuholník a druhý trojuholník. No a budeme si spomínať, že môžeme to spraviť cez obrázok, napríklad PNG, alebo cez SVG obrázok, alebo cez CSS útvary, tak ako to mám ja teraz. No a tento element má v sebe obidva tieto trojuholníky, takže keď odkliknem z-index 5, čiže má z-index 0, v podstate tak sa schováva tu za týmto tmavým polupriesvitným overlayom tento jeden veľký trojuholník, ktorý sa skladá z dvoch trojuholníkov. Takže budeme riešiť napríklad aj tú z-ovú os, čiže 3D priestor a poradie tých elementov, kto má byť vyššie, kto nižšie. Takže to boli napríklad recenzie. Potom tu máme ďalšiu sekciu, je to galéria, čiže keď zoskrolujem ešte trošku nižšie, ešte, dobre, už mi tu blikne, že som v sekcii galéria. No a tu bude napríklad triedenie, čiže dal som tu atrakcie alebo pamiatky zo Slovenska západného, stredného a východného. Teraz z každej časti Slovenska by sa mali zobrazovať tieto všetky pamiatky alebo atrakcie. No ale keď kliknem západné Slovensko, tak ostanú mi iba tie zo západného Slovenska, čiže kliknem si stredné Slovensko, mám pamiatky zo stredného Slovenska, takže bude tu takéto triedenie. Keď kliknem na všetko, mám znova všetky tie pamiatky a zároveň, teda keď priložím si tú myšku, okrem toho, že tu mám zase ten overlay tmavý s tou ikonkou, tak keď na to kliknem, dostane možnosť sa pohybovať medzi obrázkami, ktoré si zvolíme vždy dopredu, čiže dostanem sa ku galérii tej danej pamiatke. No a v podstate vidím aj kurzor, že sa mi zmenil jeho vzhľad. To znamená, keďže je tam takéto minúsko v lupe, že keď kliknem vlastne do tohto môjho lightboxu, lightbox je v podstate taká zväčšená verzia toho obrázku, na ktorý som klikol, tak keď na ňo kliknem, tak sa mi to zavrie a mám tu naspäť tú moju stránku, ako som mal, takže zase kliknem sem. A mám 3 obrázky, to je určené tu za tým lomitkom, to sa nám vždy automaticky tam dopíše, čiže my nebudeme veľa vecí robiť napevno, ale dynamicky. Čiže ja keď si do tej mojej galérie vložím ďalšie obrázky, tak ono samo zistí, že aký tam je počet a ten počet napíše tu
No a potom ďalšie zaujímavé funkcie JavaScriptové sú tie, že keď kliknem na šípku doprava, posuniem sa na ďalší obrázok, keď doľava, tak idem na ten predošlý. Mení sa mi tu medzi tým aj ten počet, čiže kliknem doprava a mám tu tretí obrázok z troch. No, keď kliknem na ten lightbox, on sa zavrie, to je ďalšia funkcia a my to budeme mať urobené napárované aj na klávesnicu, čiže keď kliknem doprava, tak sa dostanem smerom doprava na ďalšie obrázky, doľava, späť. V opačnom smere idem, čiže myšku mám tu a klikám na šipku doprava, doľava, stlačím Escape klávesu, ESC a ono sa to zavrie. Čiže budeme mať tu aj tieto funkcie. Spravíme ich cez JavaScript. Takže toto je sekcia galéria, tu bude fungovať triedenie a ten lightbox, tá veľká verzia tých obrázkov, ktoré si dopredu predpripravíme. Takže galéria, potom je tu ďalšia sekcia, taká už menej zaujímavá, tu už budete vedieť spraviť aj sami, budete mať, alebo budeme mať za úlohu dostať elementy alebo tieto časti vedľa seba, budeme chcieť mať 4 stĺpčeky, budeme to vedieť spraviť cez systém grid alebo cez systém flex alebo ďalšie možnosti float left, display name block a teda. Ale ten grid a flex je taký moderný a celkom vhodný. Takže máme tu ikonky. Ikonky tiež budeme mať možnosť pridať rôznymi spôsobmi. Potom je tu sekcia náš tým, to už je trošku zaujímavejšie ako tá sekcia fakty, pretože zase máme 4 stĺpčeky, čiže budeme ich vedieť dať vedľa seba tieto časti, ale priložím myšku na rodiča a tá horná časť sa nejako zmení a tá spodná časť sa nejak zmení. Tej spodnej sa len zmení pozadie, tej hornej sa zobrazí ďalšia časť, ktorá tam je. Tá časť má to také polopriesvitné tmavé pozadie s týmito ikonkami. Zas keď ešte aj na ikonku priložím myšku, ikonka sa otočí a pozadie sa tu zmení. Čiže toto budeme robiť, budeme mať aj formuláre, konkrétne 2. Jeden na odber noviniek, to je tento tu. Keď kliknem na obálku, tak mi bliká kurzor tam v tom poličku a môžem písať. Potom, teda keď kliknem na tú obálku, alebo aj sem dovnútra, keď kliknem, tak sa stane ten efekt, že táto ľavá časť, ktorá mi popisuje, že čo tam chcem vypísať, a je tu obálka, čiže zrejme e-mail. Takže keď kliknem sem, tá ľavá časť sa zmenší a táto sa posunie trošku doľava. Takže potom je tu ešte ten gombík, ktorý už v podstate aj vyššie bol, keď priložím myšku na daný gombík, ktorý má v sebe ikonku, tak tá ikonka sa zobrazuje a pomaly presúva doprava. A ten text sa presúva doľava. Popri tom, ako ikonka sa presúva doprava a mení sa jej viditeľnosť na 100%. Takže tie gombíky asi boli aj niekde tu, tieto nie, ale niekde tuto vyššie. Tu je ten efekt pre tie ikonky, pre ich otáčanie a menenie farby pozadia. Tuto je napríklad tento gombík, má za svoju ikonku, ale tie vlastnosti, ktoré tam fungujú, sú rovnaké. Aj tu takisto, len zase iná ikonka, takže systém si nastavíme už dopredu a len si budeme meniť ikonky na tie, ktoré sa nám budú pozdávať. Takže to je vizuál teda, aj to CSS-kové správanie, že keď kliknem sem, tak sa stanú tieto vizuálne zmeny, ale potom sú funkčné zmeny, čiže keď ja tu nemám vypísaný e-mail a dám odoberaj novinky, vyskočí mi tu, že je potrebné vyplniť a konkrétne e-mail, pretože nižšie budeme mať viacero možností, čo bude treba vyplniť. Takže skontrolujeme si, či máme e-mailovú adresu vyplnenú, bude tu fungovať ešte takéto overovanie a potom ďalej ide blok. Tu je skôr zaujímavá už len taká časť, že keď priložím myšku sem, ten obrázok sa zväčší tu a on sa zväčší, ale všetko, čo vyčnieva z jeho rodiča, sa odstrihne. Čiže my vidíme menej z toho obrázka po krajoch, ale on sa nám priblíži. A medzi tým tu vzniknú ďalšie ešte 2 problémy, ktoré vyriešime. To hneď uvidíme naživo.
že čo to tam vznikne a hneď si to aj opravíme. Potom je tu napríklad toto YouTubeové video. Keď kliknem na túto ikonku, zase na priloženie myšky mohol by som si dať nejaký efekt, napríklad, že šipka sa otočí, alebo zrotuje, alebo zmení farbu. To už je na mne, čo si tam dám, no ale tá funkčná vec je tá, že keď kliknem na tú ikonku, zobrazí sa mi zase takýto ten overlay, keď scrollujem, tak on scrolluje spolu so mňou. Takže YouTubeové video si tu ukážeme, ako dať z YouTube. No a keď kliknem bokom na ten overlay, tak ten YouTube sa celý zavrie. A keď kliknem na ikonku, mám tu znova to YouTubeové video. Takže toto si sem pridáme, Google mapu si pridáme, dám jej maximálnu šírku, čiže ona sa bude vždy naťahovať na maximum šírky obrazovky alebo respektíve svojho rodiča. Takže vždy na maximum šírka. S tým, že dole budú také dve vizitky s ikonkami, budú posunuté takto do tej mapy. Dosiahneme takýto super dizajn. No a všetko teda musí byť prispôsobené na rôzne šírky obrazoviek, čiže tablety, mobily. A keď si dám preskúmať, môžem si pekne takto meniť šírku obrazovky. Takže keď sa to začne kaziť, my už nastavíme potom iný dizajn. Čiže teraz sa to pokazilo, takže zúžil som tú šírku na nejakých asi 80%, stále nech má. Hej, ten ich rodič odtiaľ to potiaľ. A potom, keď sa to začne nie že extrémne sa to kazí, ale my to odchytíme ešte tesne predtým, než sa to pokazí. No a nastavíme iný dizajn, čiže vrátia sa na pôvodné miesto. A šírka zase 100% na rodiča. Takže bude sa to tam naťahovať a bude to dobré až do šírky telefónu, takže nebudeme musieť nič riešiť. Tuto už začnú zavádzať ikonky, takže pôjdu preč. Tie sú tam len pre dizajn, dôležitá je vždy tá informácia, ktorú tu dávame. Čiže ten dizajn je taký bonus k tomu, ale dôležité sú tie texty, tie informácie. Takže potom je tu dole ešte ďalšia časť, kontaktný formulár. No a tuto, keď nič nevypíšem a dám odoslať, bude tu fungovať to overovanie, ktoré funguje aj hore, čiže vytvoríme si jedno, ktoré budeme zdieľať. A tu nemám vyplnené nič, takže mi napíše, že mám vyplniť všetky tieto 4 veci. Taktiež si tu doplníme aj ten efekt, keď kliknem aj na tú ikonku, budeme blikať kurzor tu. Takže to isté ako ten newsletter, ktorý bol hore, plus teda ten dizajn, mať tú ikonku, mať oble rohy, a mať to takto spojené dokopy, tú ľavú s pravou časťou, takže ten dizajn urobiť. Potom sú tu v podstate, nemám to tu kontaktom, to končí, ale toto sa budú volať partnery. Čiže budú to nejaké logá, ktoré sa budú točiť do kolečka. S tým, že to spravíme CSS-kom. Čiže CSS-kom vieme robiť animácie tiež. Nemusíme na to používať JavaScript, stačí CSS a bude sa to takto točiť do kolečka. No to vyzerá jednoducho, ale potom, keď človek ide programovať, tak už začne rozmýšľať, že ako vlastne vôbec začnem. Takže my si tu ukážeme taký jednoduchý systém, ako to spraviť, týchto partnerov. No a potom je tu posledná časť, táto spodná parallax, čiže keď ja scrollujem, tak obrázky scrollujú inou rýchlosťou, to sa volá parallax. No a ja som to nastavil takto, že keď prídem na spodok stránky, tak som schovaný za trávou a s tou trávou sa spolu hýba aj tá tabuľa, čiže po x-ovej osi sa hýbu obrázky, keď hýbem myškou, a po y-ovej osi sa hýbu, keď scrollujem hore-dole. Čiže idem von z trávy, tráva ide do úzadia, ide smerom dole, ostatné zvyšné obrázky za tou trávou idú smerom hore, takže zo všetkého vidím viac a viac. No a čo je viac ďalej, vo väčšej diaľke, tak sa pomalšie hýbe, čo je bližšie ku mne, sa hýbe rýchlejšie. Takže takýto parallax efekt si tu ešte vytvoríme na pohybovanie sa po obidvoch osiach. No a tu máme dole ešte tieto ikonky, ktoré boli použité aj hore, len majú
inú veľkosť. No a spravíme si to tak efektívne, že zmeníme tú jednu CSS vlastnosť a všetko sa nám proporčne zmenší. Čiže ten dizajn bude rovnaký, všetko bude rovnaké, len si skopírujeme tie ikonky a zmeníme jednu vec a pomocou nej sa zmení veľkosť tých ikoniek. Takže to je všetko a prípadne sa vidíme v akadémii alebo počujeme skôr. Takže čaute.